Poďme sa venovať modelu Action. Čo vlastne Action znamená? V podstate je to kombinácia dvoch anglických slov act a young. Inak povedané, pôsobiť mlado. Tento model skutočne pôsobí aktuálne, moderne a môžeme to tak v prenesenom význame povedať aj, že mlado. Ak si pamätáte model SsangYong Action, tak dobre viete, že to bolo prvé SUV kupé na svete. A tento primát získal ešte predtým, než BMW predstavilo legendárnu X6. SsangYong v tomto prípade predbehol mníchovského automobilového výrobcu o zopár týždňov. A tým pádom by sme práve túto automobilku mali označovať za pravca SUV kupé. Nová generácia KGM Actionu prichádza s perfektným dizajnom. Samotný výrobca označuje tento model za SUV kupé, čo je mierne úsmevné, lebo ak vám teraz ukážeme zábery tohto auta a jeho siluety, tak zistíte, že zadná časť sa nejako nezvažuje dole, ostáva v podstate rovná a tým pádom toto auto môžeme označiť za športové SUVčko, ale rozhodne nie kupé. Dizajnéri trafili povestný klinec po hlavičke. S máloktorým autom som zažil toľko pozornosti ako s KGM Actionom. Nie len, že sa toto auto ľuďom páči, ale dokonca majú tú odvahu zastaviť vás a pýtať sa na model konkrétne otázky. Toto auto je bežným ľuďom sympatické, páči sa im a chcú sa o ňom dozvedieť viac. A to aj napriek tomu, že KGM je skutočne aj na našom a zároveň aj na európskom trhu predsa len okrajovou záležitosťou. A to, aký obrovský skok reprezentuje Action, si uvedomíte najmä za volantom. V podstate všetci si dobre pamätáme staré interiéry SsangYongov a tie boli skutočne plastové. A jediným odkazom na tento starý interiér je táto odkladacia skrinka, ktorá nie je spracovaná nejak moc prémiovo a v podstate ani neviem, na čo slúži. Ale kompletný zvyšok interiéru musím nielenže pochváliť, ale označím ho rovno za atraktívny a taký, ktorý je hodný 21. storočia. SsangYong, respektíve KGM, vsadili na kombináciu, ktorú dneska nájdeme asi v každom druhom modernom aute. A je to kombinácia dvoch 12,3-palcových displejov, pričom jeden z nich slúži ako prístrojový panel a druhý z nich slúži na ovládanie infotainmentu, respektíve samotnej klimatizácie. A áno, uhádli ste, klasických hardwarových ovládačov je v interiéri absolútne minimum. V podstate sa obmedzujú iba na zopár tlačidiel, ktoré však nájdete na volante, ale to musím pochváliť, lebo tie sa ovládajú intuitívne, trafíte ich, aj odozva na stlačenie je veľmi dobrá. Na druhej strane samotný infotainment má veľmi malé tlačidlá a tým pádom je orientácia, respektíve aj pohyb v nich, najmä počas jazdy, mierne komplikovaný. Ale ak si na to zvyknete, tak zrejme vám to vadiť nebude. Existuje tu aj zopár mimoriadne praktických skratiek, ako napríklad vypínanie rôznych asistenčných systémov, ktoré sú všetky uvedené na hornej lište, ktorú si aktivujete jednoduchým stiahnutím smerom dole. Toto je niečo, čo v korejskí inžinieri veľmi dobre premysleli a musím dodať, že takýto detail sa mi jednoducho páči. KGM Action vám ponúka absolútne všetko, čo daná automobilka dokáže namontovať do auta. Musím povedať, že nechýbajú tu dokonca ani odvetrávané sedadlá, ktoré aspoň v tej operadlovej časti majú dokonca pravé kožené čalúnenie. Celý zvyšok sedadla je však čalúnený umelou kožou, respektíve koženkou a to v podstate vytvára taký síce veľmi príjemný, ale predsa len kultúrny mix. To isté vnímate, ak sa pozriete na obklad dvier. Nebojím sa povedať to, že KGM si týmto interiérom rozhodne u mňa šplhla. Nájdete tu aj menej podarené detaily, ako napríklad tento štvorcový volant. Chápem, momentálne je absolútna móda štvorcových volantov. Na druhej strane tie sú väčšinou menšie a pasujú do interiéru viac ako tento, ktorý je asi najväčší štvorcový volant, aký som ja za posledné mesiace v rámci automobilového priemyslu zažil. Na zadných sedadlách je dostatok priestoru aj pre dospelých a v kufri máte až 660 litrov základného batožinového priestoru. A ak by som mal uzavrieť hodnotenie interiéru, tak musím povedať jednu vec.
Je to taká veľmi príjemná, ale predsa len zmes materiálov. Action zastavuje na každej stanici medzi koženou galantériou a plastovou fabrikou s medzipristátim v oddelení klavírneho laku. A v tomto prípade musím povedať, že asi nemá jasnú predstavu o tom, čím chce byť. Poďme na hodnotenie motora. A tu mi prichádza na jedno porovnanie s Mercedesom AMG. Poznáte ich filozofiu. Jeden motor, jeden človek. KGM má tak trochu opačnú filozofiu. Veľa ľudí, jeden motor. Pod kapotou nájdete iba jeden jediný agregát. Je to 1,6 litrový benzínový turbomotor, ktorý má maximálny výkon 120 kW, čo je 163 koní a maximálny krútiaci moment je 280 Nm. Tento motor spolupracuje so 6-stupňovou automatickou prevodovkou a celý výkon sa prenáša na predné kolesá. Jediným príplatkovým prvkom, ktorý si do Actionu môžete objednať, je pohon všetkých 4 kolies, za ktorý si priplatíte 1990 €. Ale poďme naspäť k hodnoteniu motora. Jeho priemerná spotreba podľa metodiky VLTP je zhruba 7,8 litra benzínu na 100 km. Realita je však o trochu vyššia. Ak si budete dávať pozor na pravú nohu, tak to bude 8,5 až 8,9 litra benzínu na 100 km a v prípade, že sa s týmto autom budete ponáhľať, tak musíte rátať s dávkou 10 až 11 litrov benzínu na 100 km. Ale verím tomu, že väčšina majiteľov bude predsa len za volantom tohto auta využívať skôr tak pokojnejší a uvoľnenejší štýl jazdy. Poďme na hodnotenie podvozka. Ten je v podstate komfortný a pridal by som ešte jedno označenie, konvenčný. Poskytuje presne to, čo od neho očakávate. Je celkom dobrý a to znamená, že s týmto autom môžete jazdiť aj trocha rýchlejšie. Na druhej strane vrátim sa k svojej pointe, toto nebude typický jazdný štýl pre majiteľov KGM Action. Tí sú väčšinou uvedomelí a už sa zrejme neponáhľajú. V podstate by som skritizoval iba reakcie na stlačenie plynu. A najmä v prípade, že ak chcete využiť tzv. Kickdown, elektronika reaguje pomalšie a preto by som odporučil, že pred predbiehaním by som podradil o 1, prípadne 2 prevodové stupne. A čo by som dodal na záver? Skúsme začať cenou. Za 38 990 € máte všetko. Takže kritiku tohto auta môžete brať s veľkou rezervou, lebo určite vás za jeho volantom budú obdivovať a pozerať sa na vás. A navyše, ak to porovnáte s rovnako vybavenými autami tejto veľkostnej kategórie, ako napríklad Škoda Kodiaq, tak Action vám skutočne dokáže ponúknuť nižšiu cenu. Ale to neznamená, že táto ponuka znamená rovnakú protihodnotu. Ak by som to mal zhrnúť do jednej vety, ak chcete zaujímavé auto za priateľný peniaz, tak vašou voľbou bude zrejme KGM Action.